Ahojte, som rád, že sa opäť stretávame pri ďalšom recepte. Dnes to bude marinovaný králik s teplým zemiakovým šalátom. Tak ja tu mám kúsky králika, ktoré si najskôr vykostím. Je dobré použiť takýto menší vykosťovací nôž, pretože s veľkým to ide oveľa ťažšie. Mäso obrežeme okolo kosti, samozrejme tak, aby na kostiach zostalo čo najmenej mäsa. Ale pokiaľ chcete, samozrejme tie kosti sa dajú použiť napríklad do vývaru. Králičí vývar je veľmi zdravý. Tak z mäsa ešte odstraníme, pokiaľ nájdeme nejaké šlachy, ktoré by nám mohli prekážať. Teraz si králika nakrájame na menšie kúsky. Králika máme vykosteného a teraz si pripravíme marinádu. Na marinádu potrebujeme mlieko, ďalej šťavu z citrona. Pridáme bobkový list, poriadne to osolíme a okoreníme černým korením. Kúsky králika naložíme minimálne na 6 hodín marinovať. Ale my sa zdržovať nebudeme, pretože ja už jedného králika namarinovaného mám. Takže kúsky vyberieme, rozložíme a chvíľu necháme odkvapkať. Kým sa nám králik pekne osúši, tak si pripravíme spomínanú prílohu a bude to teplý zemiakový šalát. Ja už mám uvarené zemiaky v osolenej vode, ktoré som si očistil. Teraz si ich nakrájam na menšie kúsky. Na šalát budeme potrebovať aj mrkvu, ktorú si nakrájame na tenké plátky. A takisto aj stopkový zeler si nakrájame na podobné plátky ako mrkvu. Tak na rozohratú panvicu pridám olivový olej a pridám najskôr mrkvu spolu so zelerom. Chvíľku opražíme. Teraz pridáme nakrájané zemiaky. Ochutíme solou, černým korením a opekáme do zlatista. Ale kým sa nám šalát dokončí, tak si rozohrieme druhú panvicu, na ktorú pridáme olej. V tomto prípade použijeme slnečnicový olej a pripravíme si aj rýchle, jednoduché cestičko. Najskôr si dám múku na obalenie bokom. Do hlbokej misky pridám múku spolu s mletou paprikou. Osolím to a okorením. Vajíčka a postupne pridávam mlieko, až pokiaľ nevznikne pekné, hladké, husté cestičko. Tak cestičko máme pripravené. Kúsky obalíme najskôr v múke a potom v cestičku a dáme to vypražať do horúceho oleja. Kúsky rovno z cestička ukladáme na rozohriatý olej. Do šalátu ďalej pridáme nasekanú lahvodkovú cibulku. Kúsky obratíme a ďalej vypražame. Premiešame a šalát si na záver dochutíme ešte citronovou šťavou. Králičie kúsky budú čoskoro hotové. Takže na tanier si dáme papier a preložíme kúsky naň. Tak, naše jedlo je pred koncom, môžeme si začať servírovať. Na tanier si naložíme najskôr šalát. Teraz naň pouhľadáme tieto chrumkavé králičie kúsky. Na záver môžeme všetko ešte maličko pokvapkať citronovou šťavou. A takto vyzerá môj nový recept na králika. Dúfam, že sa vám páčil. Mne sa veľmi páči a teším sa, kedy si ho konečne ochutnám. A začneme rovno teraz. To mäso je naozaj lahodné. Prajem vám dobrú chuť.